Jerome David Salinger, Kto chytá v žite. Autor konfrontuje svet detských ideálov so svetom dospelých. Hlavnou postavou je Holden, 16-ročný chlapec. Holden sa búri proti spoločnosti a pokryteckej morálke. Žito bol dávny symbol Ameriky, kým polia nezničili továrne. Román je písaný retrospektívne, spätne, spomienkami. Príbeh rozpráva Holden v prvej osobe s odstupom 1 roka zo sanatória, liečebne. Rozpráva, ako ho vyhodili zo školy a bojí sa prísť domov, preto sa túla 3 dní po meste pred Vianocami, nechce bývať ani u svojho učiteľa. Domov nechce ísť kvôli rodičom, je mu smutno za mladšou sestrou. Ide pre ňu a spolu idú do zoo. Stretáva rôznych ľudí, odsudzuje ich pretvárku, falošnosť a amorálnosť. Túži po láske a úprimných vzťahoch. Pozerá sa na svet očami dospelého. Jeho túžbou je vrátiť sa do žitného poľa. Sníva o tom, že stojí na kraji žitného poľa, v ktorom sa hrajú deti a on ich chráni, aby nespadli do priepasti drog, alkoholu a záškoláctva. Holden sa stal symbolom americkej mládeže.